guys, ja vás vítam u ďalšieho videa a teraz to bude, že zase vlog, lebo čo iné. Loki je, že piatok večer 20:40 a ja zajtra idem do Eurovej na The Amazing Digital Circus 9. epizódu Last Act. To je úplne crazy, hej? Čiže začínam to robiť už dneska, lebo som sa proste rozhodla, že to robím už dneska, aby som ráno nemusela robiť intro jak retard. A jo, keďže je Loki, že 20:41, dneska som ešte necvičila, tak si idem že zacvičiť a potom sa idem dať do pyžamka a pôjdem si ľahnuť, aby som zajtra mohla vstávať. Loki si pôjdem ľahnuť a budem hovoriť do také 10:30, aby som zajtra mohla o 10:00 vstávať, mohla sa podať, lebo hádajte, u koho spím. Usada si! Čiže, hej, že ja idem cvičiť a hej, potom sa pôjdem do pyžama, tak aby som si potom mohla stávať, aby som ráno mohla vstať a sa podať. Práve som docvičila. Dneska to bolo iba také krátšie, kvôli tomu, že včera som to trochu prehnala. Takže dneska si zdala kratšie cvičenie. Zajtra si dám rest day, kvôli tomu, že nebudem cvičiť u kamarátky. A jo, idem sa teda osprchovať, idem si umyť zuby, si dala make-up, ktorý mám ešte celý deň na sebe. Potom si idem ľahnúť a ozvem sa mám zajtra ráno, keď sa zobudím. Ok guys, je sobota 9:15 asi. A teraz som s Ozinkom vonku. Okolo 11:30 idem k Sárke, aby som si u nej dropla veci. A 12:15 nám ide autobus na Mladú gardu. A odtiaľ ideme električkou 3 na Šafárikovo, alebo Štúrovo, jedno z toho. Na meste odtiaľ je to asi približne 7 minút pešo k Eurovej. Loki, som mega hladná, ja som stala asi že pred pol hodinou. Asi pred pol hodinou, alebo tak asi, približne. A Loki, som že unavená, hladná extrémne. Takže ja asi prídem domov, pôjdem spraviť wafle a potom sa pôjdem pobaliť. Aby som potom mohla ísť k Sárke, lebo neviem, či chcem ísť pešo, alebo chcem ísť autobusom k nej. To ešte uvidím, lebo pešo je to pol hodina k nej, tak neviem, či sa mi pol hodinu kráčať k nej, no uvidím. Azina ma ignoruje, to je... Ahoj, no tak nie. Čau. Pozeral do kamery. Ok guys, je 11:01. Za asi 40 minút mi ide autobus, čiže musím make-up extrémne speedrunúť, už som dávno pobalená, takže idem si rýchlo robiť make-up a potom vám ukážem fit check a aj make-up. Zero do vlogisku. Sara. Kamu. A podľa mňa oboje. Takže to už je euro. Ja sa zabijem na nic. Pozdrav do vlogisku. Dobrý deň. Teba polka ksichtu aj tak nevidno, Loki, lebo... Lebo to je opinice z polku. Reálne ja som nebudem robiť vlog. Ja budem robiť, lebo mňa donútil Ondro. Povedal, že mám robiť vlog. Som debilný, som úprimne debilný. Ty sa takto... Mám ego, vôbecne. Jak sa to mala zle do sebe ten text. Do vlogisku, môžem ti ukázať tvár. Hej. Ide to ale na YouTube. Čo? Ide to na YouTube. Ja som hlucha, čo? Ide to na YouTube. Ja idem. Mám fit check. Udrvala tričko. Certain people, personovi neviem rozprávať. A make-up. Guys, už sme v Eurovej. Koľko hodín? Netuším. 13:12. Ideme kúpiť cukriky a potom sa budeme random ľudí pýtať, že či idú na TDC film. Reálne prišla hodina. Guys, sme v nekonečne. Ukáž svoj výtvor. Ne, fakt, že ne.
Yes. Ty by si to písala, kreslila, hej, to by... To je môj pomný, je to pomný was here aj Jax Daber si dal Instagram. Tu je náš TikTok na dubbing. Tu je Sardasin Instagram, môj YouTube kanál. A kde je náš Instagram? A tu máme na Wonderland Showtime Film Fit Štúrovci Instagram. Ja sa cítim jak stokár. Som pod mostom. Máme lyžičku. Ona by tiež rozvezala šnúrky, bože, to je taká ona. Nemá kto rozvedať šnúrky, je. Čo? Komu mám rozvedať šnúrky? Tvojej mame! Mne. Juri, ako sa cítiš pred 9. epizódou The Amazing Digital Circus? Úplne nadšenie, úplne plný očakávaní a predstavím, že ak niekto umre, skočil z mosta. Lulu, ako sa cítiš pred 9. epizódou? Chcem spať. Aký máš názor, ako sa cítiš pred filmom 9? Bojím sa, a keď som videla to, koľko stojí to prosté menučko, tak to môže Sára. Skoro drvlo. Cukasa, ako sa cítiš pred TDC 9. epizódou? Strašne sa mal, strašne sa teším. A Juri, prestaň vyšer, ten popcorn, ten nie je tvoj. Ticho! Katka, ako sa cítiš pred tým, ako pred filmom? Bojím sa, budem teda... Motivovaná, ale teším sa a neviem. Toľko ľudí má... Sebeno, ako sa cítiš pred 9. epizódou? Teším sa a bojím sa, že dúfam, že Jacksovi sa nič nestane. Rádia, tematické streamy a najpočúvanejšie podcasty. To všetko v jednej apke. Juri, aký máš názor na po filme? Plakal som sa, smial som sa a musím uznať, že toto bol banger a prežil Kinger, takže šťastný som jak prasa. Aký máš názor po filme? Som veľmi šťastná, som veľmi spokojná, som taká spokojná. Aký máš názor po filme? Absolútna trauma. Vrchol 3D tlačiarní. Vrchol 3D tlačiarne. Milovala som tie spoločné reakcie celého fandomu. To boli najlepšie. Aj názor nakoniec The Amazing Digital Circus. Ja som dorevala, keď malé detsko, kamo, ale bolo to strašne super a strašne sa teším, keď to budem dabovať. Aký máš názor po filme? Čakala som niečo o mnoho horšie, myslela som si, že budem úplne traumatizovaná, actually is not that bad, ale akože mohlo to byť trochu lepšie. Dobre. Aký názor po filme? Veľmi depresívne, ale veľmi traumatizovacie. A bolo to veľmi smutné koniec. Tam som už plakal. Ja som, že vôbec proste netočila, lebo sme pozerali ten film, teraz to skončilo. Milovala som tie reakcie toho, jak proste reakcie celého fandomu na rôzne časti. Určite odporúčam, ešte keď stíhate do kina, to určite odporúčam, a keď nie, tak a keď nestíhate, tak si to určite pozrite potom, lebo je to week. Mám z toho traumu, čo tam bol, som nečakala, nevadí. A teraz konkrétne ideme, že domov. Ja nemôžem otočiť kameru normálne, mám pokazený telefón. Nevydržal celý čas make-up, to je crazy. OK, ja vám dopredu hovorím, akože trošku si zvykajte na to, že ja už dotáčať zakončení videí budem určite dotáčať asi tak niekoľko, ty vole, to dotočím dobrý mesiac. Potom, hej, akože ja toto video striham dobrý mesiac potom, čo sme tam boli, lebo proste nemala som na to čas. Ale hej, čiže ďakujem za pozoranie videa, lowkey, potom už som netočila kvôli tomu, že by sme spali u tej Sáry a robili sme proste sračky, tak akože tu som fakt netočila, to som si chcela užiť, takže tam som netočila. A hej, no, takže by the way, mala som v pláne točiť vlog z Family Parku, nenatočila som ho, mala som v pláne točiť vlog z prestavačky, tiež som ho nenatočila, lebo proste som si to chcela užiť, keď to boli baby. A hej, ja chcela som točiť vlog z prvého dňa školy, lenže tam som zaspala a nestihala som tam, takže ani sa tam také interesting nestalo, takže poďte. Čiže ďakujem za pozeranie videa, dúfam, že ste to vydržali až do konca a jo, ľubím vás.